No a vnímam aj značnú eskaláciu násilia týchto vigilantistických skupín. Už sú tam aj nejaké bitky zaznamenané, už to není len o tom, že ho ukázať verejnosti toho človeka, ale už je tam aj takéto agresívne konanie. Je tam to strihanie hlav, bitie, fackovanie, tá dehonestácia, dehumanizácia toho človeka není riešenie. Ja som sa sám naučil, že vlastne máme tu rôzne metódy alebo formy pomoci aj pre týchto ľudí, či už to je podávanie nejakých suplementov lekárskych alebo nejaké medikácie. Akože chemická kastrácia, niečo v tomto zmysle? Nie. Bol som na jednom kongrese v Prahe a tam vlastne z Fíni prišli alebo testujú nejaký liek, ktorý ti má potlačať testosterón. Keď nemáš testosterón, tak nemáš chuť. Takže proste nie je to forma chemickej kastrácie, ktorá je až dosť zasahom do tých práv toho človeka, ale proste, že to riešia takto humánnejšie trošku.